Inzulín pomáha regulovať hladinu cukru v krvi. Erasmus Plus je program Európskej únie na podporu vzdelávania, odbornej prípravy mládeže a športu v Európe. Ja som Sabča. Ja som Sebo. SS, moderátorská dvojka tohto podcastu. Vítajte pri prvej časti Na predpis. V dnešnej epizóde si rozoberieme projekt Erasmus Plus a s ním spojené plusy a minusy priamo z centra diania nášho Erasmu. Náš Erasmus, manažment diabetu na Slovensku a v zahraničí, trvá 2 týždne. Počas týchto 2 týždňov praxujeme vo fakultnej nemocnici Kráľovské Vinohrady. Počas tohto pobytu vystriedame 4 oddelenia. Oddelenie MOIP, interné oddelenie, diabetologické centrum a urgentný príjem. Tieto oddelenia, ktoré vymenovala Sabča, si teraz trošku priblížime. Oddelenie MOIP je teda multiodborová jednotka intenzívnej péče a sú tu hospitalizovaní pacienti, ktorí majú v ohrození základné životné funkcie. Interné oddelenie, tu sa nachádzajú pacienti, ktorí majú ochorenia vnútorných orgánov, ako sú napríklad pečeň, žlčník, pankreas a podobne. Ďalej je tu diabetologické centrum, konkrétne tu sa nachádzame v ambulanciách, ktoré navštevujú pacienti s ochorením diabetes mellitus a za účelom je nastavenie liečebného plánu, prevencia, kontrola, edukácia či starostlivosť o diabetickú nohu. Máme za sebou odbornú časť a ja mám na teba hneď otázku, Sabi. Čo bolo takou motiváciou prihlásiť sa na Erasmus a prečo si vôbec bojovala o to miesto? Ťažká otázka na začiatok. No, bojovala som hlavne pretože ma táto práca baví. Baví ma práca s ľuďmi a chcem v nej pokračovať a chcela som takisto nabrať aj nejaké nové skúsenosti, vzdelať sa v zdravotníctve a nikdy som nebola v Prahe, takže som chcela zažiť atmosféru Prahy. Takže tým, že chceš pokračovať, to ťa motivovalo aj k tomu vlastne zúčastniť sa tohto. Áno, presne tak. Nebolo to čisto iba z nejakého vedeckého výskumu, ale aj z toho vlastne, že som chcela spoznať to mesto. No a tebe tiež dám otázku. OK. Ktoré oddelenie sa tebe páčilo najviac? No pre mňa, alebo tak ja som si najviac zatiaľ užil na MOIP, pretože to je veľmi odborné oddelenie, dozvedel som sa veľmi veľa nových vecí a veľmi sa mi tam páčil prístup tých zdravotníkov, ich vlastne taká tímovosť, spolupráca a myslím, že to tam je tam odvedená veľmi kvalitná práca a veľmi to tam funguje na tom oddelení. Takže by si sa chcel skôr zamerať v budúcnosti na nejakú odbornejšiu stránku? Určite. V zdravotníctve? Odbornejšiu, prípadne ja mám rada adrenalín, čiže urgent, záchranárstvo a tento smer. To je super. No ale keďže nie sme na Erasme sami, tak sa na podobné otázky opýtame aj našich hostí, spolužiakov, kolegov, spoluerasmákov, alebo ako by naši českí kolegovia povedali, tí slovenskí stážisti. Takže prvým hosťom je Ester. Vítaj. Ahoj. Ahoj. Aké boli očakávania tvoje od tohto ročného Erasmu? No tak ja som mala veľa očakávaní, ale neviem ich povedať úprimne všetky, lebo ich bolo strašne veľa. Ale samozrejme tam bol osobný rast, taktiež ako kariérny rast, že si môžem vybrať do budúcna nejaké nové povolanie, na ktorých som ešte nerozmýšľala. Spoznávanie kultúry aj novým schopnostiam v Česku, alebo prístup zdravotníkov v Česku a taktiež aj akademický prínos, ktorý mi môže zlepšiť tiež ostatné schopnosti v zdravotníctve, ktoré môžem potom využívať aj na Slovensku. Takže sa ti páči prístup zdravotníkov v Česku oproti Slovensku? Áno. OK, a ešte taká otázka vlastne, keď sa vrátim späť, či sa naplnili aspoň nejaké z tých cieľov, ktoré si spomínala? Áno, naplnili, dokonca viacej, než som mala očakávaní. Takže by si budúcim Erasmákom odporúčila ísť na Erasmus? Áno, odporúčila. Chodí. Dobre, díky moc, Ester. Moc. No, zdravíme s druhým hosťom, je tedy naša Káča alias Kateřina alias naša Katka. Čaute. No Katka, ja ti dám takú otázku, že aký bol tvoj najlepší zážitok z tohto Erasmu alebo z praxe? Tak ja by som to tak zhodnotila, že najlepší zážitok pre mňa bol, keď sme vlastne mohli byť na operačnom trakte pri biopsii obličky. A následne nám aj doktor umožnil sa vlastne pozrieť bližšie na tú obličku cez mikroskop.
Takže ste videli... Videli sme vlastne glomeruly a tkanivo obličky. Celkovo tak stavbu, áno? Áno. Wow. A pripomínalo mi to malého červíka. Malého červíka. To každému. Akože ten glomerul. Áno. Aha, okej. A niečo z nejakého poznávačky mesta? No tak Praha je celá pekná, keď sa tak musím zhodnotiť. Ale tak určite sa mi asi najviac páčili tie kostoly a tie pamiatky. Okay. No tak rýchlu spoveď máš za sebou. Ďakujeme. A ja ďakujem. Takže v našom erasmáckom štúdiu tu máme ďalšie 2 slovenské stážistky. Vicky. A Táňa. Ahojte. Čaute. Hello. OK, babi, ako si zatiaľ užívate Erasmus? Tak ako Veľmi úplne dobré. úžasne. Máme aj možnosť poznať Prahu. A tá stáž na tej nemocnici nám prináša určite veľa pozitívnych a nových vecí. A Tanička, ty? Ja si to užívam veľmi dobre a neviem, jediné, čo by som tak vytkla, je, že obedy. Obedy? Dobre, to sme sa vlastne chceli opýtať. Začneme teda Vicky. Aké sú podľa teba výhody alebo takzvané také plusy Erasmus projektu? Tak, ja si myslím, že určite máme veľa možností spoznať túto komunitu a nové prístroje, čo tam majú, čo my napríklad v našej nemocnici nemáme možnosť skúsiť zapojiť, použiť a tak. Určite je to. Takže výhoda vidieť nové prístroje, naučiť sa s nimi. Áno. A sú podľa teba aj užitočné na tom oddelení? No určite aj uľahčujúce Prácu. áno. Takže je to úžasné, si myslím, že chcela by som možno aj pracovať ďalej tu v Prahe po škole. Okay. A Tanička, ty nám naopak povedz nejaké mínusy. A možno ani nie tak z praxe, ale tak čo prináša celkovo ten Erasmus. Tak, Ak teda nejaké sú. tak jeden z minusov je podľa mňa vstávanie pre niektorých, keďže veľa ľudí nie je zvyknutých tak proste skoro vstávať a ešte tak dlho, že fakt tie 2 týždne vstávať, že ja neviem, ktorí vstávajú, že o 5:00, to mi príde celkom úlet. A tak neviem, akože z praxe asi nejak minusy proste nie sú. Iba podľa mňa to, že tie oddelenia, že sú proste strašne rozhádzané. Aha, takže to nie je, ako sme zvyknutí na Hej, jeden že všetko celok. pokope, ale je to proste tak... V rôznych budovách, hej. áno. Takže nevidíš žiaden mínus v praxi, ale iba v nejakej určitej osobnej preferencii. Presne tak. Presne tak. Dobre, super. Dobre, babi, a keď sa vrátim ešte... Kuc. Keď sa vrátim ešte k spomínaným obedom, tak ako si to vôbec myslela? Tak veľa ľudí je zvyknutých napríklad ježiť doma, alebo mať vlastne, že si nosia svoju stravu aj do nemocnice, napríklad akože u nás na prax a tak. A akože pre mňa to je nevýhoda z faktu, že ja som fakt vyberáva na jedlo, takže pre mňa niečo nájsť, z čoho sa normálne nájem, je celkom ťažké. Ale... Akože pre Takže si myslíš, že väčšina ľudí preferuje domácu stravu? Hej. Ale v podstate je to tak, ako predtým sa vyspomínala, že o nejakej osobnej preferencii. Lebo Presne. napríklad ja nemám s týmto problém nájsť sa tu. Že... Takže mne to napríklad nevadí, že akože tu musím jesť alebo niečo, ale niekedy fakt, že sú jedlá, ktoré jednoducho nezjem, že napríklad ich fakt nemám od malička rada a jednoducho viem, že sa z toho nenajem. Že... Takže to berieš ako Tvoj problém. personálny mínus, áno, dobre. Ďakujeme, babi. Užite si ďalej Erasmus. Aj vy. Aj vy, majte sa. Čaute. Pa. Ďalším adeptom na rozhovor je Nika. Ahoj. Ahojte. Nika, aké boli tvoje prvé dni v novom prostredí? Tak prvé dni boli super, všetko je pre mňa nové a zaujímavé. Takže si sa cítila tak, že je niečo nové, ale zároveň ťa bavilo spoznávať Prahu a všetko to, čo tu pre teba prišlo iné, hej? Áno. A cítila sa tu v pohode? Dobrá atmosféra? Pre mňa je to až nadmieru výborná atmosféra. A stále, hej, počas celého Erasmu? Áno, stále. A nevadilo ti ani, že si bola nejako dlhšie od domovu? Nejaký ten moment mi to prišlo, že to je dlho, ale počase už mi to príde také, že už mi to je jedno. A takže, keby bol ten Erasmus kratší, to by bola výhoda či nevýhoda? Výhoda. A keby bol... A prečo? Hej. Na týždeň by to bolo také, že
týždeň prežijeme, ale 2 týždne sú už také, že ten druhý týždeň to už ide tak, že už by som chcela ísť domov, lebo to už je také náročné. Asi je náročné každý deň, že na tú prax prísť a vstávať a sústrediť sa nepretržite. Áno. Takže pre teba by nebolo dobre, keby bol dlhší Erasmus. Ako bývajú projekty? Mesiac, pol roka? Nie, asi nie. No keď hovoríš, že teda týždeň stačí, tak čo pre teba bol za 2 týždne, ale čo bol pre teba taký najkrajší zážitok z mesta, z poznávania? Tak najkrajší zážitok bol vtedy, keď sme sa z celá skupinka vybrali do Múzea ilúzií a vrelo odporúčam, keď navštívite Prahu. Dobre, ďakujeme Nika za to, že si odpovedala na všetky naše otázky. Uži si ešte Erasmus. Ďakujem. Ahojte. Na horúcom kresle tohto podcastu sedia ďalšie Erasmačky. Čaute, babi, Ninka, Sofie. Ahojte. Čo by si Nina odporúčila budúcim Erasmakom? No tak hlavne, aby sa nebali, lebo táto skúsenosť im pomôže sa zlepšiť v praxi, kde sa každý deň naučia niečo nové a zažijú nezabudnutelné zážitky. A je nejaký taký zážitok, čo by si sa podelila s nami o to? Nejaké možno z praxe, z mesta? No tak napríklad, keď som bola pri zavádzaní dializačného katetra, to som ešte nevidela a... Ťa to zaujalo, hej, že bolo to? Bolo to pre teba také wow, že vidíš niečo nové. iné. Áno. A ešte naopak niečo, že nie z praxe, ale z mesta, nejaký zážitok. Kultúrny. No tak pre mňa najväčší kultúrny zážitok bola asi to divadlo, čo sme sa vlastne v piatok všetci spolu pekne pripravili. A... Aj sa ti páčilo samotné vystúpenie, alebo teda samotné divadlo? Áno, bolo to zaujímavé a ešte som nebola na takom riadnom divadle. A páčilo sa ti také večerné, že to bolo... Áno. Že bola taká dobrá atmosféra mesta? Áno. Tak ty si sa teda, akože všetky babe ste sa veľmi pekne obliekli, takže myslím, že ste si to užili z toho hľadiska 100%. 100%. OK, Sofie, prejdeme na teba. Dobre, Sofie, takže aké by si dala tipy budúcim Erasmakom pre cestovanie a celkovo čo si zbaliť, čo si nebrať, možno koľko peňazí si zobrať a podobne? No tak určite ohľadom kufra, tak zvoliť si väčší, ale možno menej vecí, pretože sme tu mali veľa možností si tu niečo pekné kúpiť. Prepáč, že ťa preruším, ale vy ste si toho nakúpili teda ultra veľa. Veľmi Čiže veľa. ja sa obávam, že ja so svojimi batožinami budem brať ešte tak 4 vaše babské batožiny. Takže ak si žena, tak aspoň 2 veľké kufre si to zobrať. Nie sme pobalení, ale myslím, že to zbalíme nejak. Hej, zmestíte sa. No a keď sme sa ťa teda pýtali na nejaké must-have veci, tak jednu takú dôležitú vec, bez ktorej by si nevedela predstaviť Erasmus, alebo veľmi ti pomohla na Erasme? No tak určite to bol mobil, pretože sme si tam mohli zaznamenávať zážitky, mali sme tam vlastne všetko, aj lístok. Na MHDčku. Áno. Takže tvoja galéria je teraz preplnená fotkami a videami, áno? Tak Máš ešte nejaké úložisko v telefóne? Ale hej, sem tam nebolo, ale našlo sa. Poriešilo sa to. Keď sme pri tom mobile, tak väčšina z nás, alebo teda všetci skoro sme platili všade kartou, čo je úplne super, lebo sme sa vlastne strážili sme jednu vec, nemuseli sme riešiť ešte peňaženku, karty a podobné veci. Dobre, babi, ďakujeme vám a prajeme vám, aby ste si ešte užili posledné chvíle na Erasme. Naplno. A hlavne verím, že ste si to tu užívali doteraz a užijete ešte ďalej. A hlavne sa zmestí do toho kufra. Pobalte sa, dobre. Dobre, díky moc. Ahojte. Klapka 10. Babi, vítajte u nás v štúdiu. Čaute. Natália. Michaela. Karin. A taká rýchla otázka na začiatok, stačí jednoslovne. Ako si užívate Erasmus? Úžasne. Dobre, zhodli ste sa. Vidno, že jedna izba sa zhodla. Takže ste spokojné? Áno. No, super. Takéto odpovede sa mi páčia. OK, ale poďme na to postupne. Dobre, Natálka, ako Erasmus ovplyvnil tvoju budúcu kariéru a tvoj život? No tak uvedomila som si, že vlastne v tomto povolaní chcem zostať a že vlastne by som chcela pokračovať v tejto práci, aj keď je veľmi náročná. A chceš byť sestra alebo niečo iné v zdravotníctve? Asi sestra. Sestra a všeobecná alebo na niečo sa špecializovať? To ešte necháme na budúcnosť. Ešte necháš na budúcnosť. Dobre. Aj napriek tomu, že sme mali možnosť stretnúť sa aj s medikmi, čo študujú na fakulte tuto v Prahe, nepresvedčilo ťa to o tom? Nie. Takže... Aj keď som chcela, ale nepresvedčilo. OK. Dobre, takže držíme palce v tvojej budúcej kariére. Ďakujem. Dobre. Karin, ako si zvládala cudzí jazyk v inej krajine? Sice Česko nie je nejako ďaleko, ale predsa sú tu cudzinci, multikultúrne mesto. No tak za mňa úplne v pohode, že vlastne aj tí zamestnanci nám úplne rozumeli
a aj vlastne oni začali s nami po slovensky, dokonca aj pacienti, takže pre mňa to nebola vôbec žiadna jazyková bariéra alebo také niečo. Ale tak stretli sme sa aj s inými jazykmi určite, ako napríklad tá angličtina a za mňa to bolo úplne v pohode, takže asi tak. A vedela si aj komunikovať nejako s tými zahraničnými po anglicky a nejaké základné frázy? No tak v nemocnici tam tá angličtina až tak nebola. Ale tak možno tu na hoteli, keď niečo bolo treba, tak určite hej. Ale stretla si sa aj s pacientom, ktorý hovoril po anglicky, či nestretla? Lebo ja som mal takú skúsenosť a preto... Stretli, ale ja som s ním priamo nekomunikovala. Ale viem, že tam bol. Dobre, Karin, a teraz mi ešte tak nejak prezrať, či máte s babami nejaký vtipný zážitok, lebo boli sme na praxi rozdelených po skupinkách, tak či konkrétne vaša skupinka zažila niečo také interné? No tak napríklad, keď sme boli s babami na Iske a vlastne boli sme také miestnosti a to bola, neviem, nejaká miestnosť, kde boli proste rôzne pomocky a tak, no a bol tam vlastne monitor. Nie, to bola tá... Čo to bolo? Nejaký prístroj, už neviem vôbec aký. Asi nejaké vitálne funkcie s ním. Niečo také. Či bolo to EKG alebo niečo také? Ja práve neviem. Neviem, či nebolo... Každopádne nejaký prístroj, čo s ním. A vlastne tam bolo také, vtipné bolo to, že tam bolo... Počkaj, na Iske, prepáčte, to doskočím, to mohol byť všeobecne ten monitor, čo býva pri postupe. Čo tam mera vitálky. No a vlastne tam bol ten prístroj a teda tam bol na ňom papier a bolo tam proste na celom papieri napísaná úprimná sústrasť voči tomu monitoru, lebo asi im prestal fungovať, alebo neviem. A celé oddelenie sa s ním rozlúčilo a že... Takže spravili taký rozlúčkový rituál. Taký pohrebej mali. Dobre, to bolo také vtipné. Tak to je nice. Nečakala. Miška, tak tebe sa trošku tak hlbšie nazriem do duše. Čo ťa Erasmus naučil o sebe samej? No hlavne ma naučil to, že ako sa správať k tým pacientom, že brať ohľad na všetkých, rešpektovať všetkých. A rešpektovať súkromie a taký holistický prístup vlastne, to, čo sme sa učili. Všetko vlastne si sa snažila nejako a niektoré tie sestričky sa nesprávali veľmi milo, tak viem, že tak sa správať nemám. Takže si vlastne zobrala príklad z toho zlého to, že ty to budeš robiť presne naopak. A naopak zobrala z tých dobrých sestričiek, čo sa ti páči, že takto by si sa chcela. Tak myslím, že to bola ale podstata toho, čo si chceme odtiaľto. Čo si zaujala, si myslím. A kľudne môžete odpovedať všetky baby, čo je nejaká taká pikoška, čo ste tu zažili a je možno publikovateľná. Je mne publikovateľná. Tak ja, bol na hoteli hodne veľký hluk a jednoducho ja som chcela spať, tak som išla zaklopať na dvere, no len tam otvorili Angličania. Ja už presne viem, ako táto storka dopadne. Bolo mi, že to bolo také komplikované, tak som ich pozdravala, že hi. Hi. I go to sleep. I go to sleep. A oni, že OK, you can. Sa pozerali, doteraz ma pamätajú, smejú sa trochu. Ale ono bolo vtipné, že ona im ešte aj ukázala, že počkáme, že spať. Škoda, že to je podcast, nemôžeme ukázať. Ale ja si myslím, že pochopili. Ale Miška, ty si celé 2 týždne bola v tomto veľmi, veľmi dobrá, lebo aj keď akože nejde ti angličtina až tak, ale ty si to zvládla a ty si vždy, nikto nechcel, ty si šla. No, všetci sa bali, ale... Hi, sorry, bye, to stačilo. Alebo v tom výťahu vtedy. No. Takže, také myslím, že Miška, ty si topovala, akože určite v týchto. Aj keď Miška ide do kaviarne a pozdravujem po anglicky. Slovenčina? Nič. Čeština? Nič. Angličtina? Áno. Dobre, babi, díky moc. Aj my ďakujeme. A verím, že si vypočujete sami seba v podcaste. Tešte sa na to. Užite si ešte Erasmus. Čaute. Ďakujeme. To je dobré, tak to podáme, že mohli začať. Ale chcel som vlastne povedať, že ak si pamätáte vážny začiatok podcastu, tak teraz prichádza ešte vážnejšia časť, ale nezačali sme tak, takže pani Šovku vítame. Ďakujem. No a naša otázka pre vás znie, že ako by ste celkovo zhodnotili tento Erasmus z pohľadu učiteľa?
No keby som vám mala celkovo zhodnotiť, tak vám na to podcast nevystačí. Ojoj. No ale to je dôvod natočiť druhú časť, pani Eštelková. Ale výborne s tým sa počíta, takže teraz len v takej skratke, radšej dám priestor vám. Teším sa, že sme tu. Teším sa tomu, akým spôsobom sme tu, akým spôsobom fungujeme. Teším sa, že ste sa nejakým spôsobom dokázali v tej nemocnici presadiť. Dokázali ste si z toho vziať možno najviac, čo bolo možné, čo sa dalo. Že ste boli ochotní stráviť veľa spoločných chvíľ ako celá skupina. A bolo mi veľmi fajn. A som na vás hrdá. Tak toto sa dá počúvať. A je niečo, čo vás prekvapilo od momentu, kedy sme prišli až po túto chvíľu? Sice Erasmus ešte neskončil, ale... Či niečo také je? Neviem, či ma úplne prekvapilo a možno som to pri vás trošičku aj som s tým počítala, že budete fungovať ako komunita. A za to som veľmi vďačná. Zdá sa mi to dôležité a možno v nejakej fáze rovnako dôležité, ako je tá odbornosť. To sa tiež dobre počúva. Ale a zase akože z toho žiackého hľadiska, hej, my sme sa snažili vždy nejak dohodnúť, aby to... Nejaký kompromis. Aby to fungovalo. Nie je to ľahké vždy, ale vždy sme sa dohodli. A vzhľadom na to, že to boli vlastne 2 týždne, tak dodržali ste každú jednu dohodu. Snažili sme sa. A to presne ako sme doteraz odporúčali budúcim Erasmákom. Dodržujte dohody. Ono sa to oplatí. Áno. A súhlasím. A ktorý kultúrny zážitok sa vám najviac páčil? Ďakujem. Mi spadla myšlienkový pochod úplne. Ušla niť. No tak to by som nebola, ja keby som nepovedala, že Národné divadlo. A veľmi pekne si spomínam, výborný bol aj Petřín. Ten bol pekný. A potom mám veľmi peknú spomienku, ak sme boli na Karlovom moste a jak sme sa nejakým spôsobom tam dostávali a všetkými tými uličkami. Kafe. Spätne. A pokračujem. Áno, kafe. Ja sa, keď sa vrátim ku Karlovému mostu, tak spätne pozdravujeme Kateržinu. Katina, Káča naša. Kafe by si zaslúžilo osobitnú epizódu. A kafe pozdravujeme Nikolku. To je ďalší tip pre Erasmakov, choďte do kafe. Áno. Keby ste nevedeli, kde adresu pošleme, nie, naozaj napíšte nám. A bolo pre vás ťažké alebo ľahké zvládnuť takýto projekt? Vzhľadom k tomu, že to nebol úplne prvý projekt, na ktorom sme pracovali s pani zástupkyňou, tak už to tak veľmi ťažké nebolo. Tým nechcem povedať, že to nie je náročné, ale vždy takto, keď sa podarí, a hlavne, že keď sa ho podarí zrealizovať a dopadne to takýmto spôsobom, tak je to motiváciou preto, aby sme na tom zabojovali o ďalšie projekty. Takže taká mini pikoška. Budeme bojovať o ďalšie Budeme bojovať o stáž v Karlových Vároch na obezitologickej klinike, aby sme zachovali nejakú kontinuitu, či sme sa teraz venovali diabetológii, tak aby sme zachovali nejakú nadväznosť. A potom sa uvidí. Takže ďakujeme, že ste nám odpovedali na otázky z takého učiteľského pohľadu. A čo sa stalo v Prahe? Zostáva v Prahe. Každopádne, pani Šaka, užite si ešte Erasmus. Ďakujem. Pobalte sa. Zmestiť sa do lodného kufríka. Áno. Dievčatá už majú problém na niektorých listách. Takže... Áno, už avizovali. Dobre, pani Šaka, ďakujeme. A ja. Je to tady. Blížime sa do finále. Finále Erasmu, ale aj nášho podcastu. Je nutné začať tým, že Erasmus Plus je úžasný projekt, ktorý nám dovolil spoznať nové mesto. Dostali sme sa na iné oddelenia, ktoré nepoznáme. Takisto sme dostali nejaký finančný obnos. Všetko sme mali zabezpečené. Super hotel, strava. Takže oplatí sa to. Aj keď každý z nás je individuálny a každý z nás
má nejaké iné potreby. Verím, že každý si vie nájsť to, čo mu vyhovuje a to, čo mu nevyhovuje, tak sú väčšinou nejaké drobnosti, ktorými sme sa tu aj my vysporiadali úplne v pohode, v poriadku a veľmi rýchlo a vôbec to neskazilo dojem žiaden z toho Erasmu, veľmi sme si to tu užili a v podstate ešte pár chvíľ užívať budeme. Chceme vám asi len doporučiť, aby ste sa určite pokúsili dostať sa na Erasmus, vyskúšať túto možnosť, pomôže vám to v osobnom živote, v kariérnom živote, aj v školskom, že vlastne keď sa budete chcieť prihlásiť na vysokú školu, dajte si to do prihlášky a zase sa posuniete o niečo vyššie. A ak by nie tieto 3 možnosti, tak minimálne budete mať skvelý zážitok so super ľuďmi a na ktorý dúfam budete spomínať len dobrom. A nezabudnete na neho nikdy. Presne tak. No a my vám držíme palce, aby vám to vyšlo a snáď sa vidíme v ďalšej epizóde na Presne predpis. Tak. Majte sa krásne, skladajte básne, uvidíme sa, počujeme sa. Čaute.